Dobrý večer ešte raz. Ďakujeme, že ste prišli napriek chladnému počasiu. Ja si len prajem ako Plující černou oblohou. Začnem troška netradične. Prenesiem sa do minulosti. Sníva sa mi, že Slovensko, súdna moc, v roku 2018 dôsledne trestá porušovanie zákonov a vládna moc si nakoniec vyláme zuby na tých dôchodcov, ktorí už nemajú čo stratiť. to je už záverečné. Ďakujeme. Alebo bude na svete nejaký ten spravodlivý mier pre všetkých. Verím, že raz bude Janko a Martinka na Slovensko aj v nebi hrdí. Na záver už len poviem, je to smutný deň, ťažko sa mi rozpráva, ale sláva demokracii a sláva slobode. Aj to, nie, to dnes mám voda, to